Pre vedca je zvedavosť vlastne vrátenie sa do detských čias a úplne esenciálnou vlastnosťou, ktorou musí disponovať. My sa v laboratóriu zaoberáme bunkami, ktoré pozostávajú z takých oddelení. Jedným z týchto oddelení je jadro, v ktorom sa nachádza naša DNA. Tá je uložená v tzv. Chromozómoch. Nás zaujíma, ako sú tieto chromozómy chránené pred poškodením. Tak stručná odpoveď na otázku, že čo je najväčší úspech pedagoga, je, že je to úspech jeho študentov. Zvlášť nás zaujíma, ako sú chránené konce chromozómov pred poškodením. Pokiaľ konce chránené nie sú, tak sa začnú chromozómy skracovať. A keď sa skracujú, tak podliehajú zmenám, ktoré môžu byť pre tie bunky fatálne. V učebniciach existuje popísaný spôsob, ako je tomu skracovaniu zabraňované. A my sme prišli na iný mechanizmus. Ten mechanizmus je založený na tom, že z tých koncov chromozómov sa oddelí nejaká malá časť. Z nej sa stane taký krúžok, ktorý sa volá telomerický krúžok. A ten krúžok vyrába vlastne sekvenciu DNA, ktorá je používaná na ochranu koncov chromozómov. Zatiaľ, čo potom kolegovia v iných laboratóriách zistili, že niektoré nádorové bunky tento istý mechanizmus používajú tiež. Kľúčové vlastnosti dobrého pedagoga. Odbornosť a didaktická zdatnosť, empatia, morálna integrita, zápal a tímovosť. Prírodné vedy majú takú vlastnosť, že na to, aby ste im porozumeli, potrebujete vzdelanie, kreativitu a otvorenú slobodnú myseľ.